Prepáč. Ja im dám písomne, bude super. Bol to taký podvod, taká menšia nevera. Počkaj, aj čo by nám pusol? Ono, keď ja som vyhrala. Taký kalerábik som ti dal. Ale Tomás, ne. Nezabudol si na niečo? Ja som chceš aj pusu ty, ja ti dám aj pusu, keď chceš. Aj ty, ale to preto, aby Horian žiarlil. Ja by som chcel na ústa. Na ústa, takú veľmi rýchlu. Ale...